Opäť ćemo poslije nastaviti. Čau. Potom budeme spievať ďalej. Teraz pokračujeme s našim programom. Do pol piatej, do pol šiestej bude program, potom bude pauza. O šiestej bude Svätý Ruženec, o siedmej Svätá Omša. Dnes večer po Svätej Omši zostaneme, bude krátka adorácia a potom dnes večer sa rozlúčime v piesni. Zajtra ráno o 5. bude Svätá Omša na Križevci. Posebno mi je drago da ovdje mogu pozdraviti. Zvlášť som rád, že môžem pozdraviť dnes tu s nami vizionára Jakuba, ktorý má každodenné zjavenia od 25. júna 81. Jednom godišnje na Božić. Jako je dobro nam došao. Jakub mal každodenné zjavenia do 12. septembra 98, čiže vyše 17 rokov sa mu každý deň zjavovala Panna Mária. Všetkých vás srdečne pozdravujem, ale je ešte jedna vec, o ktorej som rozmýšľal v tieto dni. Každý rok na festival ja a páter Jozo hovoríme v jeden deň ako posledný a spýtal som sa pátra Ľuba, či to sladké prichádza v posledný deň, alebo či je to preto, že niektorí už odišli a je nás tu menej a nemusí to každý počuť. Všetkých vás pozdravujem. Teším sa, že som tu s vami. A ďakujem Bohu a ďakujem Pane Márii, že vy ste tu preto, pretože nás sem pozvala Panna Mária, že nás naša matka sem pozvala a vy ste tu preto, lebo tak Boh chcel, aby ste tu dnes boli. Ja vám môžem povedať len to, že ste si vybrali dobré miesto. Ja viem, že mnohí z vás mohli byť na rôznych miestach, mohli svoje dovolinky prežiť na krajších miestach, nie tu medzi týmito našimi dvomi kopcami, ale buďte si istí, že ste si vybrali to pravé miesto. A Panna Mária vám daruje svoje dary. A dnes sa stávate zodpovednými. Odnes si to musíte uvedomiť, že sa stávate apoštolmi Panny Márie vo svete. Tu, keď prídete do Medžugoria, tak tá skutočná púť sa začína, až keď prídete domov. Pretože tam sa budú spýtať a u nás bude v nás to, čo sme dostali v Medžugorii, čo sme prijali v Medžugorii, aké sú to plody. Ja vám poviem to, čo je najdôležitejšie o posolstvách Panny Márie. Ja viem, že ste od ostatných vizionárov počuli posolstvá Panny Márie, ale Panna Mária každodenne opakuje už 26 rokov svoje posolstva, tak ani my by sme sa nemali unaviť z toho. Ja som mal len 10 rokov, keď začali zjavenia Panny Márie. Som najmladší z vizionárov. Predtým som žil ako každé iné dieťa tu na dedine. Rád som sa kamarátil s mojimi priateľmi, hral som sa s nimi, žil som v kresťanskej rodine, počul som od rodičov, že Boh jestvuje, Panna Mária jestvuje, modlili sme sa doma, ale žil som vieru len takú, ako žijú 10-ročné deti. Keď som 25. júna 81. roku videl Pannu Máriu poprvýkrát, keď som poprvýkrát vtedy pozrel do očí Panny Márie a keď som videl, akú má lásku voči mne a nám všetkým, Panna Mária, ako som sa cítil milovaný a chránený, je to ťažké opísať slovami a v tej chvíli slova neexistujú, v tej chvíli hovorí len tvoje srdce. A moje srdce vtedy hovorilo, nech neskončí sa tento okamžik, táto chvíľka, nech sa neskončí. A ja vám môžem povedať len to, že som dostal veľký dar od Boha. Ten veľký dar je to, že som videl Pannu Máriu, ale v tej chvíli som dostal ešte väčší dar a to je to, aby som skrze Pannu Máriu spoznal Ježiša. Keď začali zjavenia, keď nás Panna Mária pozvala, aby sme žili jej posolstva, keď nás pozvala na modlitbu, na obrátenie, na pokoj,
na pôst, na svätú omšu. Ako dieťa som sa spýtal, ako to všetko máme prijať. Ale taktiež vo svojom srdci som pochopil slova, ktoré nám povedala Panna Mária. Drahé deti, dostatočné je, stačí, aby ste sa otvorili vy mne a ostatné ja učiním. A ja vás dnes pozývam tu v Medžugorí, otvorte svoje srdcia Pane Márii, odovzdajte jej svoje životy do jej rúk, pretože ak nemáme Boha, tak nemáme ani život a ak máme Boha, tak máme všetko. A toľkokrát si myslíme, že my ľudia máme všetko, ak máme materiálne veci a že sme bohatí, ale naopak sme biední. Bez Boha je človek biedný. Človek, ktorý má Boha vo svojom srdci, ten je úplný človek. A ja môžem povedať, že môj skutočný život začal až od môjho 10. roku života. Od tej chvíli, keď som naozaj spoznal Ježiša, keď som naozaj spoznal Pannu Máriu a keď som ich pocítil vo svojom srdci. Panna Mária nás pozvala, aby sme sa modlili. A Panna Mária hovorí, drahé deti, modlite sa svojim srdcom a pocítite radosť a pocítite pokoj v modlitbe. Zmeňte svoju modlitbu v radosť. Nemôžete sa modliť, ak cítite, že sa len musíte modliť. Pretože vaše srdcia musia pocítiť túžbu, potrebu za modlitbou. A modlitba musí byť našou potravou. A spýtal som sa, ako sa modliť srdcom, ako to urobiť. A pochopil som, že modlitba srdcom to je dar od Boha. Dar, ktorý Boh chce dať nám všetkým, tak som aj ja učinil a povedal som Bohu, povedal som Pane Márii. Panna Mária, odnes sa chcem tak modliť. Ja chcem odnes pocítiť modlitbu vo svojom srdci. Chcem pocítiť radosť modlitby, chcem pocítiť pokoj skrze modlitbu. A pomaličky som začal pociťovať, že modlitba začala byť pre mňa radosť. Vyhľadávam som miesta, kde sa môžem sa modliť a nebolo mi už potom ťažké modliť sa. A vy dnes tu, proste Pannu Máriu, aby ste mohli sa skutočne srdcom modliť, aby ste pocítili tú krásu modlitby. Zvlášť pozývam vás, mladých, že keď sa vrátite do svojich domov, modlite sa vo svojich rodinách. Panna Mária nás toľkokrát pozvala, aby sme sa modlili vo svojich rodinách. Pretože Panna Mária hovorí, že nemôže nič tak zjednotiť rodinu ako spoločná modlitba. Panna Mária hovorí, dajte Boha na prvé miesto vo svojej rodine a majte čas pre Boha vo svojich rodinách. V jednom posolstve Panna Mária povedala, ja chcem, aby každá vaša rodina bola svätá. A spýtal som sa, čo je byť svätým, pretože byť svätým to znamená 24 hodín byť na kolenách a modliť sa. Ale pre mňa byť svätý je mať na prvom mieste Boha vo svojom srdci a žiť s Bohom. A byť svätý znamená mať pokoj v našich rodinách. Byť svätý je, keď sa môžete rozprávať so svojimi rodičmi, byť svätým je pomáhať druhým ľuďom, byť svätým, že aspoň niekedy sa usmiať na nejakého človeka. A toľkokrát si ľudia myslia, že keď od nás niekto žiada pomoc, že oni potrebujú naše materiálne veci. Nie, oni potrebujú naše vrúcne slova, mocný stisk ruky so svojím bratom, mať rád všetkých ľudí.